Ping-pong, oficiálne stolný tenis, sa hrá po celom svete. Na prvý pohľad vyzerá všade rovnako. Rovnaký stôl, rovnaká loptička, rovnaké pravidlá. Ale keď si pozrieš zápasy z Ázie a z Európy, máš pocit, ako by si sledoval dva úplne rozdielne športy. V tomto videu sa pozrieme na prečo Ázia dominuje svetovému pingpongu, čím je európsky štýl jedinečný a čo sa môžeme naučiť z oboch prístupov. V Ázii, hlavne v Číne, Japonsku a Južnej Kórei, je pingpong extrémne rýchly, agresívny a technicky presný. Hráči stoja veľmi blízko pri stole a loptu sa snažia zahrať čo najskôr po odraze. Údery sú krátke, výbušné a bez zbytočných pohybov. Veľký rozdiel je aj v tom, ako držia raketu. Veľa ázijských hráčov používajú penhold grip. Raketu držia podobne ako pero. Vďaka tomu majú extrémne rýchly backhand pri stole, lepšiu kontrolu v krátkej hre, bleskové reakcie. Hlavné črty azijského štýlu, extrémna rýchlosť, veľa topspinu, dominantný backhand, neustály tlak na súpera. V azijských krajinách je stolný tenis viac než len šport. Je to životný štýl. Deti trénujú niekoľko hodín denne, často v špeciálnych športových akadémiách. Dôraz sa kladie na opakovanie rovnakých úderov do dokonalosti, rýchle reakcie, silnú psychiku. Mentalita je jasná. Ak chceš vyhrávať, musíš byť lepší než ostatní, každý jeden deň. V Európe sa pingpong hrá úplne inak. Európski hráči častejšie ustupujú ďalej od stola, hrajú dlhšie výmeny a viac pracujú s rotáciou a presnými umiestnením loptičky. Hlavné črty európskeho štýlu. Viac taktiky, silný forehand, častá zmena rytmu hry, čítanie súpera. Európsky pingpong nie je o neustálom tlaku, ale o tom prinútiť súpera spraviť chybu. V Európe je tréning často voľnejší a individuálnejší. Hráči majú väčší priestor na vlastný štýl, kreativitu, taktické myslenie. Dôraz sa kladie na správnu techniku, fyzickú silu, prácu s hlavou počas zápasu. Každý hráč je iný a práve to robí európsky pingpong zaujímavý. Rozdiely vidno už na samotnej technike. Ázia, často penhold grip, držia ako pero. Veľmi rýchly backhand pri stole, krátke pohyby a rýchla príprava. Agresívna hra hneď po servise. Európa, takmer vždy shakehand grip, držia ako podanie ruky. Silný forehand s veľkým švihom. Viac času na prípravu úderu, hra zo strednej vzdialenosti. Ani jeden štýl nie je lepší alebo horší, sú len iné. Najzaujímavejšie zápasy vznikajú vtedy, keď sa stretne ázijská rýchlosť s európskou taktikou. Práve tieto súboje často rozhodnú majstrovstvá sveta, olympijské hry, najväčšie turnaje. Je to boj dvoch filozofií. Ak hráš pingpong, z Ázie si môžeš vziať rýchlosť, disciplínu a tlak. Z Európy taktiku, trpezlivosť a variabilitu. Najlepší hráči sveta dnes kombinujú oboje. A to je dôkaz, že v pingpongu neexistuje len jeden správny štýl.